Čaute, tu je druhé video, takže co sa bude to? Chcem sa opýtať, chcete hrať Grow a Garden alebo niečo iné? Napíšte mi do komentáru, lebo vidím, že mi nepíšete, ale môžete mi ako napísať do komentáru. Ja som toto napísala na tom prvom videu a neviem, či máte radi búchala. Keď áno, dajte mi like. A keď nie, okamžite, tak dajte dislike. A nie dislike, ale odber. Alebo ne, dajte share. Áno, share. Takže, tak proste Grow a Garden, alebo nejaká iná hra, proste nejaká random hra, nejaká iná. Proste tak úplne iná hra, čo chcete, ja neviem. Proste napíšte do komentáru. Alebo ja píšem do komentáru, takže pozrite sa tie komentáre, prosím vás, lebo ja tam píšem. A ja neviem, či ste fakt slepí niektorí z vás, že keď tam niečo píšem, nechápem. Dobre. Tak na treťom videu sa uvidíme. Čuuu.